Čaute všetci, moje meno je Dura, s vami vítam vás z nového videjka po dlhej, už zradlej dobe. Sorry, že sa kúkam tam, ale kamera je tam a monitor je tam a ja sa vidím tam a nie tam. Pochopili? Sorry. Nemám kameru, natočil som s notebookovou webkameru, je to šitňák piča, tu sú moje brýle, zabudol som si ich nasadiť, ani ich cez seba nenarvem, lebo mám tlstú hlavu. No to je jedno. Konečne nové videjko po dlhej dobe je, pretože som natáčal iba Minecraft a konečne som natočil dačo iné ako ten vysraný Minecraft. Vysraný? Dneska vidne asi druhá epizódka. Sorry, že som taký kokot, nemôžem za to, pretože som sa narodil ako kokot, tak som kokot. Som kokot. Nepovedal som, že som gogot, ale som kokot. To je jedno. Určite viete, po kom kopírujem s tými brýlemi, pretože nemajú sklá. A kto nemá sklá? Aký youtuber nemá sklá? Aký streamer nemá skla v brejličkách? No ako sa volá ten streamer, čo nemá skla v brejličkách? Neviete? Je to? Počkajte. Tento týpek. Fatty Family, to na planete, kámo, bráchu. Mám aj tričko, ale to sa bere, alebo neviem kde. Aké video asi bude. Na profilovke bude. Na profilovke. No. Teraz niečomu normálnemu. Vieš čo je normálne? Že mám šitný joystick. Mrnej to do piče. Viete čo je ešte normálne? Mám autička. Mrnej to do piče. Viete čo je ešte normálne? Mám starý mobil. Hodíš to do piče. Mám nový mobil. To nehodím do piče. Viete ešte čo je na piču? Táto podložka. Hodíš to do piče. Neviem, kde zmizla. Asi sa dostala do Matrixu. No neviem. Asi je v Matrixe a honí si tam. No, viete čo je ešte nudné? Neviem, čo je ešte nudné. Vidíte to vzadu? Tam. Ako... No, to je tam. Tam. Sorry za bordel. Zabudil som sa dneska. No to je jedno. Vieš čo sa stalo? Zase som natočil jedno nezmyselné video na môj YouTube kanál. Kde som sa rozhodol, že budem tak vášnivo točiť let's playe, že mi z toho praskne predkoška. Ale nenatočil som skoro žiadny let's play. Iba jeden. Hodíš to do piče. Nevadí. Čo ešte môžem hodiť do piče? Brýle na Airsoft. Hodíš to do piče. Presne tak nejako. Všetko hodí do piče. Ja pri sebe nový mobil za 8 euro, 80 eur, za 150 000 euro. Hodíš to do piče. Ja ho nehodím, ozem. Chcel som natočiť unboxing a chcel som ho natáčať vonku na mobil, lenže bolo také teplo, že mi skoro odpadol penis a mne sa to nechcelo natáčať. Sorry, nemôžem za to. Mám malý penis a veľký chrbát, to je podstatné. Bože, čo by som vám tak ešte povedal, že som cigáň a bývam na Moskovskej. Ja už si piču. Bývam na Družstevnej a už natáčam 4 minúty do prdele. To je môj rekord. Počkaj, drgnem po mikrofóne, čo... No dobre, dúfam, že ste si užili videjko plné nezmyselného kecania, hádzanie všetkého do piče a ešte neviem čoho. Nazdar, lajkujte, odberajte a usmievaj a vyhúďte si.